Možno by som mal vysvetliť, prečo dnes iba 190 krokov, hoci som mal celé do obede voľné až na 1 hodinu a mohol som teda medzi 6 a 10, 11 a medzi 11 a 3, pol štvrtou, nie, dokonca pol 5, ísť kdekoľvek a robiť čokoľvek. A napriek tomu som sa prakticky nepohol. No, prečo? Pretože som mal ďalšiu nepríjemnú, úzkostne depresívnu príhodu a depresívnu rozladu, v ktorej som mal problém sa vôbec pohnúť doma. Nie to ešte, aby som išiel von. A jednoducho som sa nedokázal dostať von. A dokázal som si spraviť raňajky. To bol úspech. Dokázal som odučiť 1 hodinu. To bol mega úspech. A zvyšok času som jednoducho prežíval. Nie je to časté, nie je to pravidelné, je to náhodne sa vyskytujúce 1, 2, niekedy 3 dní v mesiaci, kedy môj mozog jednoducho vypne a ja nie som schopný fungovať normálne. Je to veľmi nepríjemné. Učím sa to prijímať ako niečo, čo je teraz súčasťou môjho života. A raz to snad nebude. Ale tam ešte nie som. Takže tak. 190 krokov je prakticky nič. Ale v skutočnosti to môže znamenať výhru. To znamená, že som vstal, že som sa hýbal, že som s niekým volal, že som sa najedol, že som užil lieky. A to vôbec nie je málo. Takže tak. Ahoj.